Tak v tomto rýchlom videjku si niečo môžeme pozrieť o natáčaní z púškohľadu. Ja som doteraz používal klasicky tento držiak, ktorý sa vlastne namontoval sem a sem dozadu som dal kameru. Potom som dokúpil takýto držiak, vlastne to je na telefón, ale ten sa stále hýbal, nebolo to ideálne taktiež. A na tému som našiel niečo takéto. Je to vlastne kamerka s takýmto objektívkom. Ukážem to, lebo to držím v statíve. Vlastne je to takýto držiak, ktorý sa namontuje na objektív a magneticky sa k tomu pripojí vlastne kamera. Potom si môžeme pozrieť jej funkcie. Moment, nech ju zapnem. Vyzerá takto. Tie funkcie, ktoré tu má, si potom pozrieme. Ale zatiaľ to vyskúšame, primontujem to na puškohľad. Ja som to už skúšal, ale ukážeme si to. Tak dáme pauzu. Tak, tento držiak vlastne sa normálne prišrobuje o objektív. Tu máme kamerku, ktorá sa magneticky zacvakne. Môžeme si vyskúšať. Má to 4x zoom. Digitálny. Nepoužiteľné vôbec. Okačkom sa spúšťa nahrávanie. 4K, ale nie je to 4K, je to v HD. Čiže takto to nahráva. OK, nepoužiteľné. Môžeme to vypnúť. Ako som spomínal, ja som nahrával cez kameru, cez tento držiak, ktorý sa tu musel namontovať, potom namontovať kamera a rôzne doštelovať. No ale ako by som to využil, tak som kúpil takúto podložku, ktorú som prilepil vlastne na kameru. Môžeme si ju zapnúť. Ktorú som vlastne takto prilepil na kameru, na tvrdo. A tu ukazuje dátko, dobre. A vlastne teraz si ju takto jednoducho pricvaknem. Musím to ešte kus doštelovať, tak. A mne sa zdá, že na 3,8 priblížení, už je to veľa. Zhruba takto. Môžem pustiť nahrávanie. Kúštik sa to môže oddialiť. Ešte sa to tam došteluje, ale pekne sa to dá použiť. Vlastne tento systém na nahrávanie. A je to o mnoho rýchlejšie ako cez tento držiak.